Drahí naši priatelia, Hornošerišské osvetové stredisko v Bardejove si vás dovoľuje pozvať na 6. ročník jedinečných vianočných trhov pod názvom Vianočný jarmok remesiel. Počas 2 dní, 12. a 13. decembra, sa na vás v športovej hale Mier v Bardejove teší viac ako 50 remeselníkov, bohatý kultúrny program, predaj vianočných dobrôt a všetkého, čo k Vianociam patrí. Nebudú chýbať ani zabíjačkové špeciality a tiež veľká vianočná tombola o rozprávkové ceny. Ale hlavne nezameniteľná atmosféra pravých voňavých sviatkov s folklórom, koledami a tvorivými dielňami pre deti. Zároveň vás pozývame na slávnostné večerné koncerty. Nezabudnite, 12. a 13. decembra Vianočný jarmok remesiel v Bardejove. Tešíme sa na vás.